Takisto tento tretí sektor zaznamenal veľký úspech pri voľbe Čaputovej ako prezidentky Slovenskej republiky, že keď stačilo 20% hlasov s nechutením tých, čo uvoliť mali, stala malá skupina, ktorá urobila voľbu pokračovateľky, možno kultivovanejšej, ako bol Kiska, ale pokračovateľky v tých istých myšlienkach. Kto ju sleduje, tak vidí, koľko chýb robí, do čoho všetko vstupuje, čo všetko hlása a kde sa tie kroky stávajú chybnými. Samozrejme, že keď hovoríme o treťom sektore a pokuse ovládnuť vládu aj tohoto volebného obdobia, tak sa treba opýtať otvorene ľudí. A to je aj moja otázka pre každého občana Slovenskej republiky. Ak Kiska zlyhal morálne ako predstaviteľ štátu, ak Kiska išiel do rozporu so zákonom vo financiách, daňových priznaniach a riešil ich tak, že kým bol prezident, mohol byť stíhaný, uhrádzal teda skutky, urobil, ale vyriešil ich doplatkami. Ak Kiska takto znevažoval veľa razy Slovensko a Slovenskú republiku, má morálne právo vôbec kandidovať a uchádzať sa o post predsedu vlády? Akú vládu vytvorí? Aká vláda to bude? Založená na korupcii, na osobných záujmoch. No to prezentoval sa ako dobrý aniel. Koľko tisíc ľudí nie je schopných splácať dneska úroky z jeho požičiek a sú v exekučných konaniach? To už sa nehovorí. A koľko razy bola zneužitá funkcia na osobný prospech? To tiež nebudeme hovoriť. Máme druhých tam odborníkov, beblavý, je to síce chlapec z výchovou slušný, ale v koľkých stranách bol? V tomto volebnom období, koľkože zastupoval občanov v parlamente, tých, ktorí ho volili? Jeden deň pri zložení sľubu. A od tej doby sa necíti byť ani stranickou politikou, ani programom, ani sľubmi občanov viazaný. Je nezávislý. Štvrtýkrát. Zveríte mu zase svoju budúcnosť na to, že budete v neistote, čo vám zase vyvedie? Je tam tretí kandidát, ktorý sa v hospodárskej sfére niečo urobil, nie nejaké významné veci, ale niečo robil, ale priznáva sa k drogám, priznáva sa k závažným pochybeniam v živote. To je kvalifikácia pre post na predsedu vlády. Zoberte si ďalších, máte tam Sasku. Celú dobu existovali ako výrazný klub, ktorý nikoho nepúšťa k sebe, sú len oni sami. Koľko majú funkcií, toľko je členov. Naraz predseda sa vracia z Bruselu, lebo tam boli väčšie výhody, prichádza domov. Istá skupina ľudí, ktorá medzi tým stranu viedla na Slovensku oponuje, čo urobí, všetkých výhodí. Lebo dovolili si mať iný názor. Tomuto zveríte štát. Máte ešte dve možnosti. Multioteckovi, so vzťahmi na všetky možné skupiny, alebo potom egocentrikovi Matovičovi. Podľa jeho princípu stačí jeden človek a jedna strana. Bol sám, on bol strana. Boha uznávame jedného, ale Matoviča jedného nie. A medzi časom pracuje zásadne. Už bol u Rómov, už bol u Maďarov, už bol u Mostu Híd, už bol u kresťanských demokratov a teraz sa uchytil u niektorých starších, ktorých už nechceli ani v KDH. A zasa búri a ide do zápasu. Nehovorím, že v niektorých veciach nemal pravdu, ale v zmysle chápania spoločnosti ako organizačnej jednotky, s úctou k ľuďom, k výstavbe, k demokratickému charakteru rozhodovania, nemá z týchto budiek vybudovanie nič. Je to čistý egocentrik. Dajte mu vládu, čo bude robiť? Tiež má doplatky daňové. Vyriešili ich nejako s tým, že uplynula lehota, za ktorú mohol byť stíhaný. Čiže nie je trestaný. Je čistý? Otáznik. Samozrejme, keď hovoríme o tých stranách, je tam ešte kresťansko-demokratické hnutie, ktoré sa obnovuje, nebudem sa zastavovať s Hlinom. Je ale aj na strane iných strán dostatok nedostatkov. Dneska isté postavenie, už štvrtý rok, štvrté volebné obdobie po sebe, má Smer sociálna demokracia. Osobne je to spojené aj s preferenciami predsedu Roberta Fica. Tak treba si tiež povedať voľačo o tomto pánovi. Keď zoberieme jeho zodpovednosť ako predsedu vlády
za morálku, výber ľudí, tak musíme povedať pravdu aj o tom, kto zodpovedá za výber predsedu Rady národnej bezpečnosti, teda šéfa rady, radkyňu vlády, ktorá bola najbližšia k nemu, so stykmi s talianskou mafiou. Kto týchto ľudí dosadil do vedúcich funkcií? Bol to Robert Fico. Keď ideme ďalej, ako to bolo s tým, u koho býval? Ako to bolo s Kočnerom? Fico hovorí, ja som s ním nikdy nič nemal. Pokiaľ si ja pamätám, tak v 98. roku tancoval pred Markízou spolu s Kočnerom za kšeft Kočner Rusko a podporoval Kočnera pri podvode. A od tej doby niekoľkokrát, ak boli susedia, týkali si, kamarátili sa. On robil s celou jeho stranou a s celým jeho okolím. Ja si nemyslím, že Kočner je jediný Gaudner na Slovensku. Ich je viacej. Ale všade tieto prepovedia vedú k týmto skupinám, ktoré boli v Smere. A ešte aj mnohí sú v týchto funkciách. Ľudia to takto nechápu. Samozrejme, že sú veci, že sa podarilo, že bol ekonomický rast, ktorý súvisel s konjunktúrou v celej Európe a rozvojom automobilového priemyslu. Ale treba tiež aj povedať, že dneska je tento rast ohrozený. Nemusí pokračovať takým tempom, ako ide ďalej. Je pravda, že idú voľby. Ja by som bol za to, aby boli voľby každý rok. Lebo keď sú voľby, všetci, čo sú vo vláde, pridávajú ľuďom. Nevedia, kde na to zoberú, ale teraz dáme. A prejdeme vo voľbách, zobereme. Vrchol toho bol Dzurinda, keď po voľbách v roku 2002 prijali 27 sociálnych zákonov so sľubmi. Bolo po voľbách prvé rokovanie Národnej rady, všetky tieto zákony zrušili. Teraz je to čosi obdobné, dáva sa, to je dobre, že sa dáva. Ale z čoho sa berie? Ktoré skupiny to splatia? To nie je, že štát zaplatí. A nie sú tieto vzťahy vyvážené. Keď zoberieme, že koľko táto vláda dlhuje rozvoju Slovenska, tak prečo nedokázala za 12 rokov konečne postaviť diaľnice? Prečo nedokázala za 12 rokov zmeniť sociálne územia a rozvojové centra Slovenskej republiky a stále to ide na úkor Prešova, Košíc, Banskej Bystrice? Rozvojovú pomoc určenú zaostávajúcim krajom delí zahraničným spoločnostiam, takže ide tým krajom, ktoré zaostávajú 13% a ten zvytok ide tým bohatým. Aká je to spravodlivosť? Keď zoberieme do úvahy, ako sa delí a štruktúruje politická moc na Slovensku, tak musíme povedať, že Robert Fico zodpovedá za to, že on odovzdal moc oligarchom. Existovala skupina 8, ktorí rozhodovali, boháčov, ktorí rozhodovali o tom, čo v štáte bude. Mali svojich poslancov, mali svojich členov vlády. To je spojené s jeho osobou, s jeho stranou. Koľko chýb sa urobil vo vzťahu k mladým rodinám, k mladým ľuďom, ako zostala stáť reforma zdravotníctva, reforma školstva, žiadna, len sa beža bedáka, ide sa od tlačovky k tlačovke. Akú má víziu, čo má Slovensko ďalej robiť? Dospejeme k tomu, že žiadnu. Zvýšime dávky pred voľbami. To je perspektíva. Takže tu tento zápas bude musieť prebehnúť aj s touto stranou, bez ohľadu na to, že mnohí si hovoria, že sú ľavicoví a sociálni, ale byť ľavicoví a sociálni neznamená byť nemorálni. Zoberme si vedenie, ktoré tam bolo. Marek Maďarič, preč? Antismer. A dlhovú roky antismer. Kaliňák, kde je? Nechce mať so stranou nič spoločné. Paška zomrel, to boli štyria najbližší. Tí ovládali v podstate celé Slovensko. Zostal Robert Fico. Vytvára ďalšiu družinu. Vystrkuje Pellegriniho, sám sa na isté obdobie umlčí, schová, vystupuje len k pozitívnym veciam, aby vypadol na chvíľu z očí a po voľbách sa zase vynorí tusom. Takže treba povedať, chceme, aby to ďalej takto pokračovalo, 12 rokov nestačilo. Tým viacej, že sa do takej miery stotožnil s funkciami štátu, že pretože sa nestáva sudca ústavného súdu a predseda tohto súdu, tak vyradí ústavný súd na 3/4 roka z činnosti. Pretože vždy, keď doháralo, boli skúsenosti aj v minulosti, ak mu doháralo na ministerstve životného prostredia, zrušil ministerstvo, o 3 mesiace ho zriadil. Ale medzičasom vyšetrovanie zaniklo. Lebo ministerstva nebolo.
a týchto vecí podobných kúskov na Slovenskom pozemkovom fonde. Dvakrát rozpúšťal Slovenský pozemkový fond, dvakrát za chyby z jeho strany, dokonca aj z jeho rodiny. Tak ako budeme pokračovať toto trejdelo, povieme aj Smeru, tak vážený, stačilo. Budete mať svojich voličov, budete mať istú základňu, ale ďakujeme, odíďte. Stačilo. Výhrady máme aj voči Slovenskej národnej strane. Nechcem spochybňovať Danku hodnosťou, ale ešte nikdy strana maďarskej koalície nedosiahla toľko ako v koalícii s Dankom. Ešte nikdy neboli tak národné záujmy opomenuté. Ešte nikdy nebolo toľko egoizmu, seba chváli, ale aj vyraďovania ľudí, ktorí v tej strane boli a stavania na vedľajšiu kolej. Máš iný názor? Nemáme záujem. Nevelebíš? Nemáme záujem. Tak ako potom budeme mať tých tlmočníkov národných záujmov? Samozrejme, že sú aj iné strany, ku ktorým si treba pestovať nejaký vzťah, ktoré vznikajú. Netreba zakrývať, že keď sa robil program založenia tejto strany, boli najprv nejaké zhromaždenia, stretávky, tak tam sme vychádzali z toho, že budeme s Harabinom v jednej strane. Že my nejdeme s ním bojovať a nebudeme bojovať. Ale sme iní v zásade a v metódach. Rozhodol sa, že ide svojou cestou a svojou stranou. Dneska sa tá strana volá Vlasť, oznámujú, že kandidátka uzatvorená, idú do volebného zápasu. Nie sú to ľudia, ktorých by sme mohli vytýkať tieto chyby v minulosti, ale nevytvárame koalíciu. Nejdeme proti sebe, ale nevytvárame koalíciu. Zatiaľ nie je ani náznak, že by sa niečo na tom zmenilo, aj keď z mojej strany pokusy boli. Dobre, ak ideme sami, tak sami. V čom bude rozdiel medzi nami a Vlasťou? Vlasť celku ústami Štefana Harabína dobre kritizuje chyby tohoto systému a osôb v tomto systéme. Ale nemení podstatu toho systému. Na tie základy, ktoré plodia práve tieto chyby, na tie základy, z ktorých sa tento systém obnovuje a rodí, na tie siaha práve Slovenská liga. Preto aj to naše zápasenie vo voľbách bude o to ťažšie, že my ideme ku koreňom, z ktorých toto zlo vzniká, a my chceme korene dusiť, nie pristrihávať konáre. V tom je základ, prečo sme tu, prečo zbierame ľudí s týmto povedomím a prečo toto chceme vykonať.